Čo myslíte, koľko nám to bude trvať? 3,5 hodiny. Je 11. Však je dobre. 3,5 hodiny? Veď jednoduchá, preto všetok potrebný čas. Aha. Lebo jedna syra. Ešte to nie je také farby. Ríšo si zaslúži banán. Ty zaslúžiš jabko. 4,7 km a ty už si rozbil polku bicykla. To si mi ho nevyspravil. No to je pravda. To musí... Však radšej to spravím tak, ako sa trápim. Ale moja reťaz tiež je taká, že... Ja si ten saček bol plný a tam pchá ruku. Môj život je toho plný. Prácka, jak svinia. Koboj. Niektorí ľudia, keby nás vidia, Niektorí nás aj vidia. Keby sme tu s tým Michaelom, tak ti povie, že to rovno tu nechaj v tom jarku pri tých gumách a môžeme ísť. Chceš video? Fero na kráľovej holi. Tak je vyspokojený. niekto tam v kúze padá. To vážne? Som to musel zase rovnať. Nie. Som nevládal ísť. Zase je to tam. Teraz som to robil 3 minúty. Dve hodiny, no to o pol trete nestíhaš, kápo. A to kto? Ja nie. Ale ani ja. Čo to vezme? Prdeli chlapci. Zas to mám piči. Nemôžem dať na myšie. To si daj. Zašpiním ho. Ale ty spodok netlačíš, čo si ty normálny? No, vôbec kokos filmov. Áno, to je mu ukurvia, čo ne. No, už to je, no. Baseball, basketball, Dohada. wiener dog, All right. short, To som mu strašne prišiel. Dobre, ideme späť. Twist the game. Ja, čo robíš už toto? To nerobte. Je to veľká páka. To je preslabené v tej chlapci. No teraz to povie, pomeň. down on the beach, To nie sú deň u nás. Ale to je stále. sports, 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 Tvoj. Teraz začneme ešte chlapa do kopca. To je hlbočina. To bola ľadovka. Červí tam plávu. Iba pre archiváciu. 19 stupňov v lese. Aj dneska je 26. október. Letíčko. Pôjdeme na pustiak. Chcel by si znale prechám, čo? Ja som si myslel. Nie, šlapeň, dobre. Ty že pratali. Hej? Oh, yes. Ale fajn, že budeš. Jasné. Aj znakovne. Šlapeme výšlapom od Tekovských Nemiec, čo ide turistická trasa. Kaďal som ja.
Nik by nešiel, ani chalani. Na Inovci sme už boli 100-krát, ale a ďalej sme veru nikdy nešli. Takže krása ísť po novej ceste. Raz za čas. Predstav si, že by si to museli znova celé z nejakého dôvodu. No, keby sa nám tak povedal. Nie? Asi nie. No tam hore, po žltej, víš, tam je značka. Tak to je hang. To je hang, no. A nejaký záčnik tu je. No, hore, aká hora. Krásne. Sports. Beach ball. Volleyball. Naked girls and naked boys do the dance down on the beach. Prekvapilo, že tu je fakt pár veľa krutých výšlapov. Typci zaostali, lebo to je fakt strmé. A predo mnou jeden ďalší. Na kamere to isté nie vidno, ale strmý jak svinia. Ten kopček, čo som ukázal, som vyšlapal, ale bol nič oproti tomu, čo je predo mnou teraz. In the morning, not answering calls. Volleyball, beach ball, surfball, Čo to? Maliny. sports. Sports. Ale keďže je to strašne strme, tak strašne rýchlo stúpame. Koľko máme? 686. Hej, sláva. A tu je úplná rovina pred nami. Uá! Nie, koniec je. To ešte vyrovnám. Môžeš odkázať nejaké múdro Madovi, on je jediný, čo pozeráva tieto videá. Mada? Čo by som odkázal? Ale Baďovi Vaňovi, ten ešte pozeráva tieto videá. To ani. Please join us, subscribe and follow. Join us. Chceš sáčik? Nie. Ježiš, ak mi ešte reťaz za kazetou? No, Čak to? veď za to si. Ja som to rovno Chyť mi iba skonštatoval. rajdy, chyť mi iba rajdy. Ok, tak to, čo sme išli predtým, vôbec neboli strminy. Ale toto bolo strašné. Strašne strmé. A už sme na lúke. Iba kúsok na chate. A tam ďalej Inovec. Táto novička, je to strašné. Prečo to tak dokáže v momente ochrnúť? Na tých zemu sa nemám ani čo povedať. Ani výmluvu. Daj lepší záber na tú kameru, počkaj. Počkaj. Teraz povie. Vyzerá staršie. Staršie? No, Lebo ma oklamali. kto? Lítka mám navreté ako Oklahoma.
Big set. Big set. Mechanik. Tak by sa tu mohli ocitnúť. Dobre, ne? To sú tie časopriestrové veci. Počkať. Veď tú luku poznáš. Áno. Aj závoru, ale inde. To je za kopcom, nie? Á, sprostá špice. Vítajte v tutoriálu. Tak to vyrovnám. Vám to bodnem. A to pôjde ešte. Fredovi to nemá pozvárať. Fredo. Čo ti stačí? Vyvrátiť. Ondro, počúvaj, chcel som tu reklamovať prehadzovák. No ináč mal by som ho vyreklamať. Neposkytoval mi potešenie, ako Vôbec nefunguje tak, ako som myslel. Ja ho dám dole. Doma tie musáky. Ja ti dám. Pekne tu. Ľudko, dones mi to sa... Dobre. Strašne som tam otreskal voľačúkami. Rám. Nie. Ale je tu. Je tu. Ale viditeľnosť biedna, no. Vezmi si, že na tej kráľovej si videl na 2 metre. Toto je luxus. Aha. Au. Au. Ježiš. Nemá bolesť. Idem dole. Máme si nechcel ísť. Na tom začiatku. Je, ale